Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel novej podsérie Full Stack Slovensky. Venujeme sa tu momentálne backendu. Backend je to, čo často užívateľ nevidí, je to logika. Logika aplikácie, preto karikaturisti často zobrazujú backend ako niečo škaredé, ale backend v podaní Node.js je podľa mňa nádherný. Otvoríme si náš terminál Hyper a vytvoríme si tu priečinok menom plný zásobník. To je narážka na ten anglický názov full stack, plný zásobník, pretože cieľom dnešnej lekcie bude ukázať, ako písať kód už v editore a ukážeme si aj možnú spoluprácu s terminálom. Takže vytvoríme si tu aj nejaký súbor, ale naskôr sa presunieme do toho plného zásobníka pomocou CD Change Directory. Sme v tom plnom zásobníku a tu si môžem otvoriť Visual Studio Code pomocou code bodka. Bodka znamená aktuálny adresár. Ešte vám to všetko ukážem a čakám, kedy sa otvorí VS Code. Tu si môžem teraz vytvoriť súbor, kliknutím na tú prvú ikonku, nazvem ho index.js. Tu môžem písať svoj kód do konzoly, napíšem nejaký pozdrav, napríklad problém menom full stack, môžem to napísať aj takto, full stack, uložím to pomocou command s a keď si ten terminál otvorím, tu môžem napísať node index.js, nemusím písať a mám tu výstup nášho programu. Môžeme používať aj striktný mod, to nám zabraňuje robiť nejaké chyby, ktoré obyčajne JavaScript odpúšťa. Keď použijeme striktný mod, tak nie je možné vytvoriť premennú bez kľúčového slova, buď letvar alebo const. Napríklad keby sme dali premennú Yeti, no niečo to tam aj uložili, programovanie, si dávať pozor na to, čo píšem a skúsili to teraz spustiť. Môžem dať šipku nahor, tak vidíme, že tu máme referenčnú chybu, Yeti nie je definované. Keď toto zakomentujeme, uložíme a vás na to pozrieme, zmažem najskôr konzolu, terminál, opäť šipka hore, tento raz tu nemáme žiadnu chybu. Napríklad ten striktný mod nám zabraňuje aj používať meno premennej, ktorý mi bol napríklad kľúčové slovo nedefinovaný. Keď to uložím a spustím, funguje to, a keď sa vrátim k tomu striktnému modu,
a znova to spustím, tak tu máme ďalšiu chybu. Nemôžeme priradiť hodnotu k premennej určenej iba na čítanie. Teraz si ukážeme, ako môže náš program spolupracovať s tým REPL, s tým nódom priamo v konzole. Môžeme si vytvoriť nejaké pole, do ktorého vložíme tri reťazce. Prvým reťazcom bude napríklad gitara, druhým reťazcom bude mrkva, a nie mrkva, to je paprika, čili paprička, a ešte jedno emoji, nejaký dino. A teraz sa vrátime späť do terminálu, smažeme ho, Ctrl L, a prejdeme do REPL pomocou nód. A tu môžeme napísať nahraj s bodkou, index, tu už musím použiť to JS. Aby som to nedal, tak by sa program nenahral, bodka JS. Tu vychádzame z toho, že sme v tom istom priečinku, plný zásobník, ako je náš súbor. Máme to nahraté, keby sme sa presunuli, dajme tomu, do toho domovského adresára, pomocou cd a vlnovka tilda, len teraz to nemôžem napísať, musím najskôr ukončiť ten not, môžem to ukončiť pomocou ctrl d, to ide na jeden raz, s ctrl c by to trvalo dvakrát, a ešte je tá možnosť bodka exit. Takže teraz dám ten príkaz, že sa chcem presunúť o priečinok vyššie do toho domovského adresára. Opäť sa vrátim do not. Takže not. Všimnime si, že sme v tom hlavnom adresári. A teraz keď napíšem bodka load index bodka js, tak to nefunguje, musíme tam dať úplnú cestu, názov toho je, toho priečinku je plný zásobník lomeno index.js, a teraz to už funguje, máme tu ten program a môžeme pristupovať k tomu polu. Môžeme si dať, že pole, a dajme tomu hneď nultý prvok, prvok s indexom 0, gitara. Vidíme, že máme k tomu prístup. Môžeme tu dať dokonca aj takýto riadok, že dáme si zobraziť prvky toho pola. Použijeme metódu for each. S ňou sme pracovali v sérii Kodri slovenský. Dáme tu nejaký callback. Bude to prvok toho pola, takže budeme mať prvok, a ten prvok si jednoducho vytlačíme do konzoly. Na každý prvok zavoláme tú funkciu, ukončíme ešte bodko čiarku. Vyskúšame, či to funguje, a máme tu prvky toho pola. Môžeme to uložiť späť, buď do toho istého súboru, alebo do iného. Save index.js. Teraz zmažeme obrazovku, to môžeme aj v tom node, Ctrl L,
No a teraz ideme nahrať znovu ten súbor index.js, šipka nahor, prechádzam všetkými príkazmi, čo som použil. Dáme toto, enter. Máme tu chybu, pretože let môže deklarovať premenu iba raz a pole už bolo použité, ale malo by to fungovať. Tento asi zobrazíme prvý prvok toho pola. Len. Urobil som tu jednu zaujímavú chybu. Myslím, že keď som to ukladal, to si môžem zistiť. Som to síce uložil do súboru rovnakého mena, ale do iného priečinku. Ja som to uložil do toho koreňového adresára. Takže toto je ten starý program. A keď chcem nahrať ten náš aktuálny, tak použijem takúto adresu. Tuto je tá nová verzia. A vidíme, že to už tu máme aj s tým pole for each. No a týmto môžem ukončiť túto pomerne krátku lekciu, kde sme si ukázali, ako môže spolupracovať takzvaná REPL konzola s programom, ktorý si vytvoríme v našom editore.